Na pozadí mám otvorené Google fotografie, Google fotky. Vlastne sú tam všetky moje fotografie a všetky moje práce zoradené chronologicky a postupne ich budem prechádzať a niektoré zaujímavé vypichnem a vsadím ich do videa. A toto video, alebo skôr podcast, bude orientovaný na otázku, ako si zvoliť smer fotografovania alebo točenia. Musím vypichnúť, že necielim len na fotografov, cielim na všetky komunity, skupiny, na všetkých jednotlivcov, ktorí sa venujú umeniu, či to je ohľadom audia, či to je ohľadom vizuálu, alebo či to je ohľadom audiovizuálu. Všetky tieto smery majú veľmi veľa toho spoločného, aj keď sa zdá, že sú veľmi odlišné, či to je hudba, spev alebo točenie videa, fotografovanie, nejaký dizajn. Všetko to má nejaký určitý spoločný charakter. Každý si môže položiť otázku, aký si zvoliť smer, aký si zvoliť štýl. Niekto, kto chce mať vlastný štýl a chce svoje emócie predávať ostatným ľuďom, tak sa musí samozrejme odlíšiť a preto som si pripravil tento podcast, toto video. A chcem vám ukázať a povedať, ako som si vypracoval vlastný štýl ja ako fotograf a dizajner a chcem vám povedať o mojej ceste, kde to všetko začalo, kde som teraz a kde by som chcel byť za pár rokov. Všetko to začalo, keď som mal asi 11 rokov. Vtedy som vôbec nerozmýšľal, že by som bol fotograf a vôbec som nevedel ani, čo by som v budúcnosti robil. Jednoducho som bol vonku s kamarátmi a na tej ulici, kde som býval. A zapadalo vtedy slnko, tak som si vyťahol mobil, to bol môj prvý mobil, ktorý som dostal, bol to nejakým Samsung. Vtedy tie mobily neboli na takej úrovni ako dnes, nemal poriadny foťak. Mal jednoduché aplikácie, neboli ešte vtedy sociálne siete tak rozšírené. A keďže zapadlo slnko, tak som si všimol náhodne nejaký pekný kvet, ktorý bol pri ceste a za ním bolo to zapadajúce slnko, tak som sa rozhodol to odfotiť, ale povedal som si, že to odfotím pekne, lebo dovtedy som ani moc fotiek v mobile nemal. Tak som sa snažil nájsť nejaký pekný uhol, kde by to bolo naozaj estetické a cvakol som svoju úplne prvú fotku, ktorú som považoval za celkom podarenú a keď som prišiel domov, tak som mal tých fotiek z tej ulice nazbieraných hneď niekoľko a hľadal som, či sa nedajú nejako upraviť. Prvá editácia v galérii bola veľmi jednoduchá. Tá galéria mala iba nejakú saturáciu, kontrast, farby sa dali trošku meniť, ale to bolo všetko. Veľmi populárne boli vtedy filtre a trochu som sa s tým pohral a nahodil som na to nejaký kontrast, nejakú textúru, niečo a hneď tá fotka viac ožila. A vtedy som si povedal, že aha, to je fakt pekná fotka, fakt sa mi to pekne podarilo. A naozaj na tej fotke ma zaujalo to, že bol tam zapadajúce slnko, pekná textúra oblohy. Skoro som sa priblížil nejakej detailnej fotografii. No a nejako ma to začalo baviť. Mal som zábavu na pár dní. Hneď som to dal samozrejme na Facebook, to bol môj prvý založený účet. A veľa ľudí mi potom písalo, že pekné fotky. No a na ďalší deň som vybehol von v rovnaký čas, keď zapadalo slnko. Ešte som vtedy nepoznal, že to je zlatá hodinka alebo podobné odborné fotografické názvy. No a jednoducho som fotil, čo bolo v okolí mojej obce, kde som býval. Fotil som rôzne kvety, rôznu scenériu, prírodu, krajinky, oblohu, všetko, čo som našiel na mojej ceste a postupne som to editoval, samozrejme v tej galérii a niektoré fotografie sa mi naozaj podarili. No a postupne sa niečo vo mne formovalo, že by som možno išiel aj touto cestou, že by som chcel byť fotograf. Začalo ma to pár dní baviť a postupne sa zrodila vo mne myšlienka, že by som sa mohol aj na takú strednú prihlásiť. Našťastie v Žiline boli 2 stredné školy,
zamerané na fotografiu. Jedna bola primárne na fotografiu, druhá bola na fotografiu, dizajn a rôzne iné odbory. A ja som sa rozhodol prihlásiť na obidve. Aj ma zobrali na obidve, ale po náročnom rozhodovaní som sa rozhodol ísť na ten dizajn fotografiu. No a veľmi ma prekvapilo, aký systém v tejto škole majú, pretože myslel som si dobre dlho, prvý a druhý ročník na strednej, že keď chcem študovať a chcem byť fotograf, tak prečo by som mal študovať dizajn a iné rôzne odbory, ktoré som si myslel, že navonok s tým nesúvisia, ale postupne som zisťoval, že dizajn a fotografia k sebe veľmi pasujú a jedno bez druhého nemôže byť. To isté fotografia a film, alebo dizajn a web. Alebo web a fotografia, to je všetko prepojené. A postupne som do seba dostával informácie o fotografii, postupne som sa učil, ako správne fotiť, ako zaobchádzať s fotoaparátom. A nie je všetko fotiť na mobil, ale zároveň som čerpal aj z dizajnu, ohľadom farieb, ohľadom kompozície a podobne a zisťoval som, že tu má všetko nejaký súvis. A bol som veľmi príjemne prekvapený, že naozaj to takto funguje a je dobré sa učiť z viacerých zdrojov. No a keďže som bol na tej strednej, tak som si povedal, že je dobré si zakúpiť nejaký fotoaparát, keď už budem musieť robiť nejaké projekty väčšie. Nebudem všetko fotiť na ten starý Samsung. Tak som si zakúpil z bazaru nejaký lacný Nikon. Bol to úplne základný model. Bol to model D3100 so základným objektívom 18-55 mm. Vlastne táto ohnisková vzdialenosť mi úplne dostačovala. Keďže som nechcel fotografovať nejaký šport alebo niečo, stačili mi obyčajné fotografie. Na to 50 mm úplne postačuje. A keďže som ho mal zakúpený, tak samozrejme, že som ho hneď v prvý deň otestoval. V ten deň bolo dosť zamračené počasie a odfotil som rovnaké fotografie, ako som fotil doteraz s tým mobilom. Odfotil som kvety, odfotil som lúku, strom a podobné fotografie a zistil som, že ten fotoaparát vôbec nemá takú kvalitu, akú som si myslel. Že s tým fotoaparátom niečo je zle. A povedal som si, že prečo som toľko peňazí zahodil za fotoaparát, keď dokážem to isté urobiť, ale lepšie s mojím starým mobilom. Samozrejme, vtedy som ešte nevedel, že to nie je fotoaparátom, ale je to tým, že neviem fotografovať. No a všetko som mal nastavené na automatike, vôbec som nevedel, ako sa ten fotoaparát ovláda. V škole som si aj tak myslel, že keďže mám fotoaparát v prvom ročníku, takže budem v tom odbore najlepší. A toto som si myslel celkom dlho. No však keď som si sadol v ateliéri za počítač a uvidel som prvýkrát Lightroom alebo Illustrator, alebo mi do ruky dali niečo iné ako Nikon, napríklad Canon, tak som ostal taký, že neviem s tým pracovať. Chcel by som sa s tým naučiť. A myšlienka, že som najlepší v triede, ma hneď veľmi rýchlo prešla, pretože som s tými programmi naozaj nič nevedel. Ale veľmi jednoducho a rýchlo som sa na tom naučil, lebo mám tu takú dobrú pripomienku, že všetky programy alebo všetky prístroje, technológie sú postavené na rovnakom princípe, ale majú len odlišné prostredie alebo odlišné používanie a vychytávky. Napríklad keď máte 2, 3, 4 rôzne značky fotoaparátov, všetky fungujú na rovnakom princípe. Netreba sa báť toho, že to má o tlačítko viac, o tlačítko menej, má to iný displej, má to iné rozloženie, je to úplne rovnaké, len si treba na to zvyknúť. Takže to som pochopil veľmi rýchlo a zistil som, že či fotiť na Nikon, na Canon je v zásade úplne jedno, ide len o to, ktorý fotoaparát možno má lepší senzor alebo lepšiu citlivosť. Postupom času som zistil, že by sa mi hodil aj lepší fotoaparát, tak som Nikon D3100 to predal. Zakúpil som si lepšiu radu Nikon D5100 a vlastne bol to veľmi podobný fotoaparát, ktorý však mal oveľa viac vychytáviek, oveľa viac tlačidiel, oveľa viac moderných systémov, mal vyklapací displej, to sa mi veľmi hodilo. Veľmi netradičný objektív som k tomu kúpil, bol to 18-250.
Vlastne tento objektív spája všetko. Bol to širokouhlý, mohol som fotiť krajinky, mohol som fotiť architektúru, krajinky som už fotil, takže som vedel, ako to nejak tak funguje. 50 mm, mohol som fotiť kľudne portréty ľudí a nakoniec malo to 250 mm až makro. A to znamená, že som mohol fotiť športy alebo nejaké detaily, produktové fotografie a podobne. Takže spájalo to naozaj všetko, ten objektív. Postupne, keďže som sa začal učiť s novým fotoaparátom a začali už tie fotografie spolu s tým fotoaparátom a spolu aj s mojimi schopnosťami vyzerať lepšie, pretože v prvom ročníku som sa zdokonaloval vo fotografii, tak tu som sa prvýkrát stretol s otázkou, aký smer fotografovania si mám zvoliť. Nestretol som sa s tou otázkou takým spôsobom, že by som si ju položil ja sám, ale cítil som to vnútorne, že mal by som sa nejakým smerom zaoberať. Pretože váš smer fotografovania, samozrejme aj iných odborov, je vaša značka. Keď som fotil na mobil alebo na ten prvý fotoaparát, tak všetky moje fotografie som upravoval takým spôsobom, že som tam dal veľkú vinetáciu a spôsobilo to nejaký efekt, nejakú značku alebo nejaký rozoznateľný dojem na divákov. A keď niekto videl tú upravenú fotografiu, tak hneď povedal, že aha, to je tvoja fotka. Tak preto som mal dojem, že s novým fotoaparátom nemám žiadnu svoju značku, pretože už som sa naučil aj editáciu fotografií v spomínanom Lightroome a začal som editovať fotografie tak, ako by sa editovať mali. A zrazu som všetku tú značku nejako tak stratil a hľadal som niečo iné, niečo nové. Veľmi prirodzene som bol ovplyvnený strednou školou a vlastne prostredím okolo strednej školy, keďže stredná bola v Žiline. Som vždycky po škole čakal na autobus hodinu, dve a chodili sme so spolužiakmi cez všetky rôzne uličky mesta a zistil som, že 18 mm alebo 50 je úplne vhodných pre architektúru alebo fotenie ľudí. Začal som fotiť veže, začal som fotiť nejaké budovy, mesta, mestskú architektúru, teda autá, ktoré prechádzali okolo. A postupne sa mi tieto fotografie zbierali. Začal som to vlastne nejak tak ukladať niekde. Väčšinou sa mi to ukladalo automaticky do Google fotiek, ktoré tu mám aj otvorené. A postupne som videl, že z kvetov z prírody som prirodzene prešiel do mestského prostredia. Nejaký taký väčší prevrat prišiel pri momente, keď som začal fotografovať street art, alebo teda street fotografiu. Jednoducho som sa nepozeral s fotoaparátom nahor na budovy, ale začal som fotografovať ľudí. Bol to vlastne taký jeden jesenný deň, kedy bolo naozaj pekné počasie a povedal som si, že keď mám teleskopický objektív 250 mm, tak môžem na diaľku fotiť ľudí a nejaký ich život, ako žije to mesto. Začal som tie fotografie z Google fotiek prenášať na platformu Unsplash, čo je vlastne fotobanka, ktorá je zadarmo. Môžete si tam založiť účet ako používateľ, ktorý ponúka fotografie na stiahnutie zadarmo ostatným užívateľom. Ale ja som to tak nebral, ja som si to tam nahrával z dôvodu toho, že som chcel vidieť všetky fotografie z mesta a všetky fotografie ľudí a street fotenia. Toto mi umožnilo vidieť môj postup a začalo sa to tam teda hromadiť. To bol ten moment, kedy som si uvedomil, že 90% mojich fotografií je nejaká dokumentácia prostredia, v ktorom sa pohybujem. To bolo veľmi znateľné a jednoduché pochopiť. Začal som si uvedomovať, že zbieranie tých fotografií je pre mňa iba ako hobby. Ale keďže som už bol na strednej škole, už som mal zakúpený nejaký profesionálnejší fotoaparát a videl som, že sa naozaj v tej fotografii zlepšujem, tak som si povedal, že prečo si s tým nezačať zarábať. Prečo z toho neurobiť komerčnú vec. A videl som za tým veľké peniaze, veľký úspech, keďže Instagram, Facebook, sociálne siete, YouTube sa začali silno rozrastať, tak
som to veľmi rýchlo využil. Založil som vlastne stránku throwback.sk. Vtedy sa to volalo MM Studio, potom sa to volalo Throwback Graphics. Je to veľmi zaujímavá pripomienka, že veľa ľudí moju web stránku, môj Instagram nenazývalo po anglicky throwback alebo nejak tak po anglicky, ale snažili sa to poslovenčiť a rozprávali to ako throwback. Zvyšok tohoto videa budem túto firmu, tento názov nazývať po slovensky, keďže sa mi to celkom zapáčilo. Tak throwback.sk je to novodobo. No a začal som si fotením zarábať. Prvý nejaký event boli fašangové udalosti, ktoré boli v Rajeckej Lesnej. Jednoducho som fotil, ale bol som pozvaný aj natáčať video. Mal som nejakú veľmi základnú natáčaciu techniku. Točil som, fotil som to, čo sa tam dialo. Žiadny umelecký smer, žiadne experimentovanie s časom, uzavierkou. Jednoducho som fotil to, čo sa tam dialo, ako som mal vlastne prikázané. A zase to bola ďalšia dokumentácia, nejaký ďalší street fotka, street video, niečo, nejaký dokument. Natočil som hodinový dokument o tých fašangových udalostiach. Zase som zistil, že toto už vyzerá ako môj smer, ktorým sa možno uberám, tak prirodzene samozrejme. Po nejakej dobe, keď som začal zarábať nejaké menšie peniaze z toho, tak som chcel si tú firmu nejako viac vylepšiť, rozrastať. Tvoril som sa s tým Instagramom ako nejaká veľká firma, pričom to tak vôbec nebolo. Chcel som sa rozvíjať v oblasti throwback a chcel som sa rozvíjať aj v mojej osobnej oblasti ako fotograf. Dokopy sa to moc nedalo mixovať. Nejak by som prešiel na moje fotografovanie, keďže som už mal toho dosť nafotené, už som si tým zarábal, už som mal nafotené úplne celé mesto z každej strany, každú uličku. Už som tých fotografií mal naozaj veľa v portfóliu, aj z tých eventov, aj z môjho osobného fotografovania. A už som nevedel ako ďalej, už som bol na nejakom vrchole, v nejakom druhom ročníku, že už som si povedal, že už som sa naučil veľa toho od fotografií z prvého, z druhého ročníka a už nemám čo iné fotiť. No a prišlo nejaké experimentovanie, začal som experimentovať s fotografiami, s časom som začal experimentovať a naozaj ma to viac a viac lákalo, preto som si bral už fotoaparát úplne všade. Či to boli výlety, exkurzie zo školy, či to boli nejaké iné mestá, kde som bol iba na chvíľu, alebo možno aj nejaký turistický výlet a podobne. Všade som si bral fotoaparát a fotil som, čo sa dalo. Fotil som to z každého uhlu, fotil som vlastne každý jeden detail a všetko som dokumentoval. A počas toho som sa snažil aj nejako experimentovať s tými fotografiami. Napríklad veľmi dobrý experiment alebo nejaký test som skúšal na nočnej oblohe na mesiaci. Skúšal som odfotiť mesiac veľmi zblízka, keďže som mal ten teleobjektív, ktorý bol na toto veľmi vhodný. Nejakým spôsobom sa mi to podarilo, ale bolo to len vďaka tomu, že som sa na to nevykašľal a naozaj som ten mesiac a tie hviezdy fotil o 1 ráno aj 2-3 hodiny, kým som nedostal poriadny výsledok. A za mňa je toto tá správna cesta na to, ako si odpovedať na otázku, akým smerom sa mám vydať ako fotograf, aký štýl mám si zvoliť. Jednoducho som nevedel fotiť, ale naučil som sa to a posúval som sa ďalej. A zisťoval som, že kúpiť si nový fotoaparát, naučiť sa o mnoho viac vecí z fotografovania, naučiť sa nejaké názvy, naučiť sa nejaké štýly vás posunie ďalej a ďalej. A potom, keď už ste na nejakom vrchole, tak objavovať niečo nové. To mi zaručilo to experimentovanie, to skúšanie nových fotografií, teda tá nočná obloha, ten mesiac. A povedal som si, že wow, takto odfotiť mesiac sa mi nikdy nepodarilo, s mobilom nie a s fotoaparátom predtým tiež nie. A bol som veľmi prekvapený, čo sa mi podarilo. A tak som skúšal ďalej. Mám tu napríklad jednu fotografiu, kde som fotografoval vďaka aplikácii Starwalk, ktorú mám stiahnutú v mobile jednoducho.
vám ukáže vašu polohu a polohu hviezd a rôznych objektov vo vesmíre, na oblohe samozrejme. Zobral som fotoaparát a rovnakým spôsobom, že som pár hodín presedel pri fotoaparáte a mal som ho namierený na rovnaké miesto. Fotil som, nafotil som možno aj 40 fotografií. Ako fotomontáž som ich dal dokopy a vznikla mi fotografia Jupitera s jeho mesiacmi a fotografia Saturnu, ktorý trochu naznačuje, že je tam v pozadí nejaký prstenec. A potom som si povedal, že wow, experimentovanie ma viac a viac posunulo. Už to nie je len cvaknutie mestskej časti, nejaké dokumentovanie mesta, ale dokumentovanie oblohy, ale v rozšírenom štýle, keďže nebola to jedna fotografia, bolo to 20 fotografií spojených v jednu. Vtedy som sa začal nejako v tom období aj vrtať viac vo fotoaparátoch. Zistoval som, prečo funguje clona tak, ako funguje. A mám tu veľmi dobrý obrázok, kedy som si vystrihol nejaký čierny papier a dovnútra som vystrihol nejaký tvar. Teraz tam je srdiečko. Nalepil som to z vonkajšej strany na objektív spredu a keďže som sa skúšal docieliť ten efekt, ktorý som videl na internete, tak som rozostril objektív a rozmazali sa LED svetielka. A keďže taký tvar, aký som tam vyrezal, tak taký mi ho odfotilo aj na fotke. Takže môžeme vidieť na tej fotografii nejaké experimentovanie s tvarom clony, s tvarom hĺbky ostrosti, konkrétne povedané. A to bolo nejaký taký ďalší smer, kedy už som nechcel fotiť v kuse to isté dokola, ale skúšať vytvárať niečo nové a stále sa učiť a posúvať sa učením a hľadať to, čo by možno bolo užitočné do ďalších mesiacov, do ďalších rokov a vedieť všetko o tej fotografii podrobne. A po pár rokoch, kedy už som bol v nejakom 4. ročníku, throwback bol veľmi rozbehnutý. Moje fotografické zručnosti boli snad na najvyššom leveli, ako som bol schopný obsiahnuť. Mal som nespočet rôznych akcií, nespočet rôznych fotografií na svojom účte, na svojej fotobanke. Dokonca už som mal aj svoje veľké projekty ako videá, web stránky, rôzne médiá som mal hotové. A moje portfólio sa plnilo a už som si myslel, že naozaj viem fotiť, viem všetko. A už mi vlastne nič neostáva, už môžem len čerpať nejakú inšpiráciu od ostatných, ale ďalej sa už asi nejak posunúť extra nemôžem. A dosť dlho som bol v 3. a 4. ročníku nejak tak zaseknutý na mojom vizuálnom štýle. A stále som si akože nepokladal tú otázku, akým smerom sa uberať, ale už som mal pocit, že mal som nejaký smer, ktorým som sa uberal. To bola tá dokumentácia, experimentovanie, dokumentovanie všetkoho, čo sa deje okolo mňa a zisťovanie, ako fotoaparát funguje, ako funguje svet a všetko zachytávať. A to bol nejaký taký môj smer a zistil som, že v 3. ročníku som to nejako tak stratil, že už sa o to moc nezaujímam, o ten dokument, o tú street fotku. Preto som sa jednoho dňa rozhodol obrátiť na bazár, na marketplace. Pozeral som, že by som mohol ísť skúsiť fotiť analogovú fotografiu. Citát, ktorý hovorí, že niečo v takom zmysle ako štát, ktorý zabudol svoju minulosť, nepozná budúcnosť, je pre mňa dosť dôležitý, lebo som si povedal, že ja viem o fotení veľa, už mám nafotených veľa fotografií, ale vlastne vôbec neviem, ako tá fotografia vznikla. Neviem prečo je fotografia v takom stave, ako je, prečo máme také foťaky, aké sú a čo znamená byť fotograf pre ostatných ľudí. Ja som toto vôbec nevedel. A chcel som ísť trošku do minulosti, tak som si zakúpil svoj prvý analogový fotoaparát a to bol veľmi veľký a veľmi dôležitý milník môjho života. Bolo to niekde v Prievidzi, kúpil som si prvý fotoaparát, bol to Kiev sovietsky a ten fotoaparát to bola nejaká bezrkadlovka, úplne nejaký základný model, ale bol to čistý kov, čistá história vlastne. A veľmi mi to robilo rado, že aha, toto je úplne iný štýl fotoaparátu, iný materiál, všetko. Vyzerá to inak a je to mnoho krajšie na pohľad ako dnešné moderné fotoaparáty. No a nebol som vtedy nejaký znalec fotoaparátov, tak som to za veľmi nízku cenu kúpil
a prišiel som domov a naozaj nič som o tom nevedel, takže v ten deň večer som strávil možno 4-5 hodín nad tým, ako fotoaparát funguje a nevedel som ani, čo je to film, nevedel som ani, ako sa ten film tam dáva, boli tam dve tlačidlá, teda dve kolieska, ktoré sa dali otáčať. Na jednom boli nejaké čísla, ktoré mi veľmi pripomínali časové čísla alebo čísla času, uzávierky. A na objektíve bolo ostrenie a clona. Som veľmi rýchlo rozpoznal, pretože má to rovnaké označenie ako na digitálnom fotoaparátu, ale mimo toho som vôbec netušil, ako to teda funguje. Zakúpil som si nejaký 35 mm film, vložil som ho tam a po nejakom čase, ako som skúmal, upravil som si tam uzávierku, pretože moc sa tam nedocvakávala. A po nejakom čase skúmania, ako ten fotoaparát funguje, zistil som, že toto je koliesko času, tu sa navíja film a tu je celé úplne jednoduché, nič viac tam nebolo treba. Začal som teda fotografovať úplne to isté, teda dokumentovať to isté, ako som dokumentoval a fotografoval doteraz. Vybehol som na ulicu, niekde do Žiliny a fotografoval som street. Fotografoval som náhodné veci, ktoré sa mi páčili. Náhodné kompozície, ktoré vznikali, keď som prechádzal mestom. A povedal som si, že toto fotím, týchto fotografií mám najviac, tak nič nepokazím, keď ich nafotím ešte viac. Po nejakom týždni, keď mi prišiel vyvolaný film aj s digitálnou verziou fotiek, tak som si ich otvoril a mal som úplne rovnaký pocit, ako keď som prvýkrát uvidel moju prvú fotku, ktorú som odfotil na mobile. Keď som videl tú fotku na mobile, tak som si povedal wow, nikdy v živote som nefotil a keď som odfotil toto, bola tam nádherná textúra a rýchlo ma to zaujalo a ohúrilo, že aká pekná fotka dokáže byť. Postupom času som už stratil vlastne ten prvý dojem z tej fotografie, ale znova som ho nabral, keď som videl analogovú fotografiu. Bola to úplne rovnaká fotografia budovy, akých mám nafotených stovky, ale bolo tam niečo iné. Bolo tam filmové zrno, bolo tam vlastne analogové zrno. To ma veľmi dostalo a zaujalo. Vlastne v ten prvý moment, keď som uvidel tú fotografiu, tak už sa nejakým spôsobom môj fotografický štýl a smer vydal vlastnou cestou. A dovtedy to bola nejaká dokumentácia, dovtedy to bola fotografovanie toho, čo vidím. A zrazu po zliadnutí prvých analogových fotiek som zistil, že ma baví ešte do toho pridať nejaký extra štýl, extra vizuál, ktorý analóg a film poskytoval. A začal som fotiť čierno-bielo, začal som fotiť rôzne umelecké fotografie s väčším zrnom, zo 400 ISO, čo pridávalo veľmi veľkú zrnitosť. Začal som vytvárať web stránku, pretože web stránka Throwback bola už hotová, už to bola nejaká komerčná firma, ale ako je analogová komunita vlastne skrytá a nikto ju moc nepozná, tak som sa rozhodol, že vytvorím web stránku, kde budem písať o analogovej fotografii. Volá sa to Keď film čas zastavil. No a to bol ďalší krok k môjmu štýlu. Začal som vytvárať nejaký taký melancholický efekt, podobný zrnu fotografií. Vytvoril som si vlastný font, ktorý má vyplnené ten písma, vyzerá tak industriálne. To je ďalší smer, ktorý prispel do môjho štýlu. Všetko to postupne začalo pasovať. A zároveň stále to bola dokumentácia, lebo som si zakúpil prvý fotoaparát Kijov, zakúpil som si druhý fotoaparát Praktiku, ktorý bol veľmi špecifický, pretože mal matnicu z hora, bolo veľmi náročné ho zohnať, ale keď som ho našiel, tak som nič o ňom nevedel dohľadať, ani o tom Kijeve, ani o tej Praktike. Zistil som čoraz viac, že informácie o týchto fotoaparátoch sú z 50. rokov a sú napísané po rusky a neviete ich nikde poriadne dohľadať, sú len nejaké dokumenty na stiahnutie v archívoch a podobne. Tak som začal tie fotoaparáty dokumentovať rovnako ako fotografiou mesto, tak som začal opisom a blogmi dokumentovať tieto fotoaparáty, aby sa zachovali pre ďalšie generácie. A videl som v tom nejaký štýl zachovania, nejaký štýl tej dokumentácie, že áno, toto by ma bavilo. A veľmi rád by som všetky moje informácie posunul ostatným ľuďom a vlastne celý ten analóg zmenil môj smer vnímania fotografie a naučil som sa z histórie, ako funguje teda clona, ako funguje uzavierka a hneď ako som si
zakúpil tieto dva fotoaparáty, začal som ich skúmať, začal som o nich písať blogy, tak som zistil, ako funguje digitálna fotografia. Ja som si myslel, že všetko o digitále viem, ale vôbec to tak nebolo. Keď som sa naučil všetko o analogu, tak som až potom zistil, ako funguje digitál. Takto postupne sa to rozrastalo a prišlo to až do tejto fáze, kedy vo mne prevláda viac analogová fotografia, web stránka o analogovej fotografii. Nedávno som robil maturitnú prácu záverečnú ohľadom analogovej fotografie, ako fotiť na film. Bolo to veľmi odborné vzdelávacie video a ide samozrejme verejne na YouTube a v tejto maturitnej práce sa naplno ukázal štýl, ktorým by som sa veľmi rád uberal a konečne som ho našiel a prvýkrát som ho uvidel v tom videu. Bolo to vlastne, ja to stále nazývam ako industriálne prostredie, bolo to vlastne natočené v štúdiu, bol tam ten môj fond vytvorený. Jednoducho bolo to také surové, bolo to rovnako surové ako fotka a fotenie na film. Alebo bolo to rovnako surové ako tie fotoaparáty. Bolo to veľmi jednoduché, ale zároveň komplexné. Takže konečne to bol taký ďalší milník, kedy som uvidel môj štýl a konečne som si povedal, že áno, toto je môj štýl, tým sa idem uberať. Zároveň k tomu prispela aj filmografia, ktorá má veľmi veľa režisérov, ktorí takýto štýl preferujú. Takže že z každej strany prišiel na mňa nejaký smer, ktorý sa mi páčil a dokopy to vytvorilo ten smer, ktorý vlastne používam teraz, ten štýl, ktorý používam teraz. A uvedomil som si po tých rokoch, že v druhom ročníku, keď som založil throwback.sk, tak vôbec to nebol ten smer, ktorý som chcel a do toho druhého ročníku som ten smer mal, naberal som nejaký smer dokumentovania a keď som založil throwback.sk, tak v treťom ročníku som bol zaseknutý, pretože som ten svoj smer nepodporoval a prirodzene som ho nerozvíjal, ale tlačil som throwback.sk do veľmi komerčnej a veľmi profesionálnej firmy a to som vôbec ja nebol. No a to bola veľká chyba. A v štvrtom ročníku, keď som sa odpútal od toho throwback, že nebude to komerčné a začal som hľadať iné smery ako analogovú fotografiu, tak som zistil, že som niečo celú dobu robil zle. A teraz sa snažím throwback.sk prevrátiť na tú stranu, na ten môj štýl, ktorý bude viac otvorený, viac bude interaktívny a nebude to nejak extra profesionálne a extra komerčné. Nechcem, aby za tým ľudia videli peniaze, ale aby ľudia za tým videli motiváciu, nejaké povzbudenie pre ostatných, že nájsť si svoj štýl je veľmi vhodné a veľmi dobré a nemusí to byť na silu, ako som to v druhom ročníku spravil ja, ale môže to byť prirodzená cesta, ktorá trvá kľudne aj niekoľko rokov. Nájsť svoj štýl je veľmi, veľmi vhodné a veľmi dobré, len treba hľadať to, čo vás formuje. Vlastne mňa vyformovalo to, že som bol v meste, mestské v prostredie, fotil som mesto, každý deň som tam bol s kamošmi, fotili sme s učiteľmi rôzne tieto street fotografie. Zrazu sa to tak postupne formovalo, zrazu som narazil na ten analóg prirodzene. Ďalej ten analóg pozbudil to fotenie, dokumentáciu a jednoducho sa to takto veľmi rýchlo vytvorilo. Na záver by som povedal, že to je nejaká situácia, ktorú prežívam teraz. Nie je dobré, ako som spomínal veľakrát v tomto podcaste, že ostať na jednom mieste, byť nejako zaseknutý, pretože to je asi tá najhoršia vec, čo môžete v umení spraviť. Stále sa posúvať a odpoveď na otázku, aký smer si mám, aký štýl fotografovania si mám zvoliť, je môjim názorom buď vzdelanie, alebo nejaké objavovanie. Objavovanie stále nového. V prvom ročníku som si myslel, že som najlepší, lebo mám fotoaparát. Vôbec to tak nebolo. Naučil som sa milión ďalších techník, milión ďalších softverov ovládať a hneď som bol na vyššom leveli. Prišiel som do štádia, kedy už som mal veľmi veľa fotografií, už som bol lepší fotograf, tak som si založil stránku Throwback. Nejako som tú stránku rozvíjal, zistil som, že som zaseknutý na tej stránke. Tak som sa posunul ďalej a zakúpil som si analogový fotoaparát. Zas nové vedomosti, ďalšie nové znalosti. Obdržal som 2 kamery analogové. S tými sa chcem teraz naučiť vlastne natáčať na 8 mm film, nejakú krátku sekvenciu. A to sú ďalšie vedomosti,
ktoré sa mi zídu a doplňa to teda môj štýl. Stále sa rozvíjam. Najdôležitejšie je asi neostať na jednom bode a hľadať. Nepýtať sa stále dookola tú istú otázku, aký smer si mám nájsť, ale čo môžem preto spraviť a teda neostať na tom jednom bode a stále objavovať, stále rozširovať svoje obzory a skôr sa pýtať, že čo môžem spraviť ďalej, čo viac sa môžem naučiť. Takže to je pravdepodobne taký môj názor, taká moja odpoveď na túto otázku. No a keďže sme na vrchole tohoto videa tematicky, tak čo ďalej by bolo po tomto videu, keď máte už odpoveď, počuli ste vlastne celý môj príbeh. Nie je dobré ostať na tom jednom bode a je dobré mať aj ciele, mať aj nejaké očakávania, nejaké milníky, čo by ste chceli v budúcnosti dosiahnuť. S tými sa môžem teraz ja podeliť. Chcel by som veľmi vlastniť fotoaparát Hasselblad a to spája obidve z fotografie. Jeden model konkrétne má telo, ktoré má na sebe objektív a môžete za ňoho dosadiť modul s filmom navitým alebo za ňo môžete dosadiť modul so senzorom a jednoducho vám to spája aj analogovú aj digitálnu fotografiu a môžete na rovnaký objektív fotiť dva rôzne formáty. Ale tento fotoaparát je samozrejme veľmi drahý, je od značky Hasselblad. Táto značka mala fotoaparáty aj vo vesmíre, takže nie je to nejaký krátkodobý cieľ, ale skôr čakám, že tento cieľ dosiahnem za dlhšiu dobu. A taktiež možno za dlhšiu dobu by som chcel dosiahnuť nejakú vlastnú komunitu, nejaký vlastný možno štáb alebo nejakú vlastnú mini firmičku, obchod s analogovými potrebami alebo s fotopotrebami alebo predávať tie informácie ďalej, možno mať nejaký kurz fotenia, nejaký kurz umenia, dizajnu a postupne moje informácie a moje vzdelanie predávať ostatným ľuďom. Bližšie ciele sú skôr, že by som možno fotil nejaký šport, možno motoršport. Ešte by som veľmi rád zasiahol aj do tej dokumentárnej tvorby, vyprodukovať a natočiť vlastný dokument, keďže celú dobu sa bavíme o tom, že môj štýl je vlastne o tej dokumentácii sveta, dokumentácii toho, čo ja zažívam. Dokumentárna tvorba ako video, to by som veľmi rád skúsil. A nie je toho veľa, ale samozrejme nechávam to prirodzene otvorené. Uvidíme, čo bude v budúcnu a uvidíme, čo všetko z toho dosiahnem. Možno nájdem niečo iné, možno sa stane nejaký iný milník v mojom živote a všetky moje sny sa zmenia a pôjdem zase iným štýlom, ale stále vo mne asi ostane to, čo som celú dobu hovoril v tomto videu. No a na záver by som dal nejakú vetu, že toto všetko, čo som vám povedal, ma nejakým spôsobom tvorilo a jednoducho fotiť každý deň. Fotiť každý deň a hľadať nejakú inšpiráciu, hľadať, čo vás tvorí, nazbierať si fotografie, nazbierať si portfólio, pozerať, že aký štýl máte radi, skúšať stále niečo nové, objavovať, vzdelávať sa, otvárať si nové cesty. A všetko toto prispieje k tomu, aby ste si našli vlastný štýl. A to, čo človek zažíva každý deň, tak toho formuje jeho city a emócie vo fotkách. Taký, aký je, tak také sú jeho fotky, po prípade umenie.